Dobre, tak ja si myslím, že by sme mohli pomaly začať. Dobré ráno, prajem všetkým. Vítam vás na dnešnom webinári so sociálnou podnikateľkou. Dnes bude našu tému riadiť a v podstate aj prezentovať pani Maja Demianovičová, ktorá je zakladateľka projektu Pure Junk. Maja je skvelým príkladom toho, ako sa dá spojiť ekológia, dizajn a sociálne cítenie do úspešného a zmysluplného podnikania. Na úvod pár slov o našej pani podnikateľke. Podnikať začala už počas druhého ročníka na vysokej škole na fakulte riadenia a informatiky v Žiline. Odvtedy sa snaží neustále rozvíjať projekt, ale aj seba prostredníctvom rôznych školení, konferencií a iných aktivít. Má za sebou 12 rokov praxe v marketingu, kde sa venovala tvorbe marketingových stratégií, čo naplno využíva aj vo svojej firme Pure Junk Design. Design bol zároveň tiež jej vášňou už od strednej školy, no aktívne sa mu venuje taktiež až vďaka Pure Junku. Popri štúdiu sa jej podarilo získať ocenenia ako druhé miesto na Startup víkende v Žiline, vyhrala študentský podnikateľský nápad roka 2015, zároveň získala cenu ministra školstva za najinšpiratívnejší projekt, podobne aj The Best Pitch na konferencii Forbes 30 po 30 v roku 2016 v Bratislave a zároveň vystupovala aj na TEDx Brno Women v roku 2016 a ďalšie mnohé iné úspechy. V minulom roku 2025 bola jednou z 3 víťaziek grantového programu Visa She's Next a aktuálne je aj laureátkou na ocenenie finále Mladý inovatívny podnikateľ. Počas tohto webináru sa dozviete, ako vzniká nápad na sociálnu inováciu, s akými výzvami sa stretáva naša sociálna podnikateľka v praxi a ako môžete aj vy prispieť svojimi projektami k pozitívnej zmene vo svojom okolí. Počas celého webináru samozrejme sa môžete pýtať, buď zdvihnete ruku, ja vám potom predám slovo, alebo môžete otázku napísať do chatu a ja sa budem snažiť všetko pekne sprostredkovať. Týmto už odovzdávam slovo našej pani podnikateľke Maji Demianovičovej. Vítam vás ešte raz. Ďakujem krásne. Ja sa iba na začiatok opýtam, vy ma asi nevidíte, že? Keď zdieľam takto. Vidíme iba v malom okne. Dobre, tak lepšie ako nič, že nech máme aspoň nejaký kontakt, lebo ja vás vidím len tak akože maličko a nikoho, takže tá interakcia je z mojej strany teraz taká náročnejšia. Ale presne ako ste povedali, ďakujem pekne za úvod. Celkom pekne ste to zahrnuli, ale kľudne vstupujte do toho. Podľa mňa aj pre vás, aj pre mňa to bude oveľa hodnotnejšie, ak tam tie otázky padnú. A myslím si, že ak vám to má niečo dať, tak čím viac to bude možno konkrétnejšie na nejaké vaše otázky, tak tým to bude pre vás aj pre mňa zaujímavejšie. Tak ja teda už oficiálne začnem. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie v prvom rade. Som veľmi rada, keď mám možnosť byť takto v kontakte. Ja to už poviem tak s mladými, nie že by som sa cítila staro, ale predsa len asi mám o dosť viac rokov ako vy a pre mňa každý ten kontakt s tými mladými ľuďmi je super, nakoľko mi to dáva taký možno krajší pohľad na život, lebo mi to pripomína mňa, keď som začínala a možno mňa, keď som mala nejaké nápady, o ktorých som si myslela, že možno ani nie sú také realizovateľné a potrebovala som možno aj ja od niekoho počuť, že veď je to super, iba to skús, nemôže sa ti nič stať a podobné slova. Strašne jednoduché, ale keď sa teraz spätne na to pozriem, že ako mne v živote pomohli tieto slova, tak má to naozaj veľkú váhu. Takže dnes vám vlastne poviem niečo o tom, ako vznikla firma Pure Junk Design a možno, že presne ako som z toho takého bežného, obyčajného nápadu sa dostala k tomu, až že som začala robiť svoju víkendovú ako keby možno hobby záležitosť, ale vtedy som ani nevedela, že to je moje hobby, že bolo to skôr také niečo, že som hľadala, čo ma baví. Tak ako každý podnik, alebo podľa mňa každý sociálny podnikateľ, začíname od problému.
Ja som ešte v roku 2014, vlastne vtedy som bola druháčka na vysokej škole, začínal sa vlastne druhý ročník, ja som bola nevídane na fakulte riadenia a informatiky, napriek tomu, že môjim snom bolo vždy študovať dizajn, ale na dizajn som sa nedostala, takže som bola na fakulte riadenia a informatiky. A práve toto možno moje to umiestnenie na tej univerzite spôsobilo to, že som sa stále chcela dostať k tomu, čo ma bavilo a čo som nejakým spôsobom vyhľadávala. A to bol ten dizajn. A ja som sa vlastne víkendovo venovala takým rôznym veciam, že vyrábala som si nejaký nábytok na záhradu alebo repasovala som staré kúsky a podobne. A vlastne v tom druhom ročníku som sa dozvedela o Startup Víkende v Žiline. Neviem, či poznáte tento koncept, ale je to vlastne taká, dá sa povedať, trojdňová aktivita zameraná na rozvinutie rôznych podnikateľských nápadov. A ja som si povedala, že veľmi by som sa chcela zúčastniť vlastne tohto podujatia, ale nemala som žiadny zaujímavý biznis nápad, že keď si teraz tak sem tam mi niekto niečo pošlo, lebo ja nemám televízor, ja som taký dinosaurus v tomto, ale sem tam sa ku mne tak dostanú nejaké tie príbehy z Jamy Levovej a mi iba tak kamoši napíšu, že to je ako ty kedysi a tak a sa na tom akože zabávajú, že veľakrát ľudia majú nejaký fakt dobrý nápad a nevedia ho povedať, alebo zároveň nemajú nápad, ale veľmi chcú podnikať. A ja som bola tak niekde medzi tým, že ja som ten nápad mala, ale nemala som ho nejako vyvinutý a chcela som veľmi si skúsiť účasť na Startup Víkende a možno sa dostať aj do tej komunity podnikateľov a aktívnych ľudí. A vtedy som si povedala, že čo tak pretaviť tú svoju ako víkendovú aktivitku do nejakého biznis modelu. A začala som sa obzerať po číslach, lenže ono to reálne bolo také, že ja som na ten Startup Víkend nemala žiadnu prípravu, no sa to začína v piatok, končí sa to v nedeľu. A moja príprava bola asi len taká, že som tam prišla. Vy vlastne, keď prídete na ten Startup Víkend, kúpite si ako keby na listok. A prvý deň, prvé hodiny sú o tom, že sa prezentujú tie nápady. Na prezentáciu toho biznis nápadu máte 60 sekúnd, čo nie je vôbec veľa. Ale zároveň je to dostatok na to, aby ste dokázali tých investorov zaujať a že máte potenciál ako keby rozvinúť za ten víkend ten svoj biznis nápad. Lenže ja som tak nebola presvedčená o tom, či mám tie schopnosti a zároveň, či to má zmysel, to, čo chcem povedať, že som behom 20 minút, ako som mala ísť prezentovať ten biznis nápad, tak som si chodila meniť taký listoček, čo nám oni dávali. Oni tam mali také listočky, že vy môžete ísť na ten Startup Víkend ako idea maker, môžete tam ísť ako člen nejakého tímu, tam si vždycky napíšete, že čo viete. To znamená, keď sa špecializujete na nejaké ITčko alebo ste skôr kreatívec, tak si zoberete, že team member a máte tam ten ako keby dodatok toho, že čo viete robiť. Tak ja som za tých 20 minút, čo som čakala v tom rade na tú prezentáciu, tak som iba chodila a mala som 2 tie listočky a mala som, že team member a idea maker. Stále som tu na tom tričku tak menila a nebola som si vôbec istá, že či fakt to tam chcem ísť odprezentovať. No nakoniec proste som si povedala, že OK, je to 60 sekúnd hanby a proste ak to neskúsim teraz, tak budem čakať zase do budúceho roku. Takže mala som totálnu hrču v hrdle, ale išla som povedať svoj nápad. A urobila som celkom dobre, nakoľko som sa dostala vlastne medzi 15 najlepších projektov z nejakých 47 projektov, ktorí tam v ten deň boli odprezentované. A vlastne vďaka tomu som mala možnosť rozvíjať ten svoj nápad v rámci toho Startup Víkendu. A to, od čoho som sa odrazila, bolo toto číslo. 1,4 milióna tón odpadu ročne. A to bolo vlastne v roku 2014. Je to toto množstvo odpadu, ktoré vyprodukovala Slovenská republika a z tohto množstva 1,4 milióna tón odpadu sa recyklovalo 1%. Takže toto bola problematika, ktorú som chcela riešiť a od ktorej som sa odrazila. A je to z môjho pohľadu ten najlepší spôsob, ako zaujať, ak hľadáte investora alebo niekoho, koho chcete k sebe do týmu, tak mať problém, ktorý je reálny a vy máte na ňo riešenie, je ten najlepší začiatok toho biznis príbehu alebo prípadu. No a toto je presne fotka od nás do záhrady, 2 víkendy po Startup Víkende. Nám sa podarilo na Startup Víkende obsadiť druhé miesto
s tým, že sme dostali naozaj veľmi pekné ceny, mali sme oveľa lepšie kontakty. Ja do dnešného dňa som v kontakte s 2 mentormi zo Startup Weekendu, ktorí sú už teraz moji veľmi dobrí kamaráti a pomáhali mi v tých začiatkoch. Toto je vlastne fotka, kedy sme na Startup Weekende vytvorili celú web stránku, celú komunikáciu na sociálnych sieťach cez Facebook, Instagram, YouTube a všetko, čo sme nejako potrebovali. A vlastne validovali sme ten produkt, urobili sme dokonca už prvú objednávku ešte počas toho víkendu. A my sme si ani neuvedomili, že vlastne po tomto víkende sme už mali vytvorenú reálnu nejakú značku a nejakú firmu a nám začali chodiť objednávky. A to bolo to vtipné, že vlastne od nás nikto nebol stolár a napriek tomu, že sme vlastne vymysleli firmu na recykláciu dreveného a kovového odpadu, tak nikto z nás tým nemal úplne nejaké odborné skúsenosti. Takže presne ako táto fotka zobrazuje, že karty už boli hodené, tak museli sme sa všetko učiť na kolene. Takže u nás na záhrade to vyzeralo asi takto. My sme si otvorili spoluprácu s rôznymi stavebnými firmami, ktorí produkovali vtedy presne takýto paletový odpad. Čiže na začiatku, tak ako aj vidíte v tom logu, je tá paletka, čo bolo pre nás ako keby taký primárny výrobný zdroj. Pracovali sme len s neštandardizovanými paletami, to znamená nie s klasickými europaletami, ktoré sú napustené rôznymi ochrannými vlastne nástrekmi, ale boli to také, že jednorazové kusy na rôzne neštandard rozmery. A my sme tieto palety rozoberali, hoblovali, brusili, rezali a vyrábali vlastne z nich rôzne veci. Ja tu budem mať aj video, ale ja ho ešte stopnem na chvíľočku, lebo neviem, či bude počuť zvuk. Tak ak nebude, tak na mňa len kývnite a môžeme ho kľudne prejsť. Ale toto je vlastne video, ktoré vzniklo v našej prvej dielni a je takou ukážkou toho, aký bol Pure Junk možno 9 rokov dozadu. Takže skúsim ho pustiť a uvidíme, či máte zvuk. Na začiatku bolo počuť a už nie. Neviem, či to seklo, alebo prečo. Aha, čiže Dobre, nepočujete? dobre. Už sa chytilo, pardon, dobre, takže bude Aha, tak počuť. skúsim ešte raz pustiť. Mhm. Myšlienka založenia firmy Pure Junk vznikla z takého vnútorného pocitu a presvedčenia o tom, že robiť veci, ktoré majú zmysel, je dobrá cesta. Nielen z toho hľadiska, že ľudia robia, čo ich baví, ale takisto môžu inšpirovať iných. Naša myšlienka vznikla v tom, že sme sa rozhodli priniesť na trh niečo úplne nové a začali sme recyklovať drevený odpad a vyrábať z neho nábytok a rôzne funkčnosti. A celé sa to po roku prenieslo až do toho, že vytvárame celé grafiky interiérov a zariadzujeme celé interiéry práve v tom recyklovanom dizajne. Nerecyklujeme len obyčajný odpad, ktorý niekto vyhodí, ale sú to aj staré nábytky alebo palety, ktoré v minulosti boli možno v nejakej firme a plnili nejakú funkciu. A my v nich hľadáme práve to niečo nové a dávame im nový život. Snažíme sa zákazníkom vyhovieť úplne na 100% a snažíme sa rovnako tak byť jedinečné. To si zabezpečujeme práve tým, že každý jeden produkt je vyrábaný na míru. To znamená, že zákazník si určuje či už tvár, farbu alebo rozmery daných produktov. Produkty sú skutočne neobmedzené vzhľadom len na našu kreativitu a na to, čo dokážeme k tomu produktu priniesť. Na rozdiel od strojovej výroby sa v dielni Pure Junk vraciame k tradičnému remeslu a vyrábame všetky produkty ručne. A tým pádom, okrem toho, že naše riešenia sú kreatívne a možno v nejakom smere aj inovatívne, tak my každý jeden kúsok dreva a každý jeden kúsok nábytku niekoľkokrát chytíme do ruky a dáme mu okrem energie aj možno nejaký ten kúsok lásky.
Takže toto bola taká možno malá ukážka toho, ako to vyzeralo u nás v dielni 9 rokov dozadu. A ja vždycky, keď vidím aj tieto výstupy, tak sa tak pousmejem na tom, že ako vyzerali aj tie produkty na začiatku. Lebo ja som tam aj spomínala v tom videu, že chceli sme priniesť na trh niečo nové. A ono to presne teraz znie až tak smiešne, lebo teraz je týchto riešení naozaj veľmi veľa. Veľmi veľa ľudí začalo vyrábať u seba doma v garáži, treba z rôzne produkty, dávajú šancu starým veciam, ale keď sa vrátim späť, pred tými 10 rokmi naozaj na tom trhu toho veľa nebolo. A my sme prišli ako keby ako taký úplne na prázdnu lúku s týmito vecami. A veľa ľudí nám aj písalo, že im sa náš projekt veľmi páči, že by sa chceli k nám pridať, alebo že by tak cez víkend chceli nám prísť pomôcť a podobne. Čiže naozaj tá inšpirácia aj okolia bola veľmi silná a to nás podľa mňa na tom ešte viac bavilo, aby sme sa zlepšovali, aby sme aj s tým projektom a tými produktami rastli. A tak sme si vlastne zadefinovali aj tie hlavné hodnoty nielen našej firmy, ale celkovo všetkých tých produktov. Je custom design, ručná práca, samozrejme recyklácia alebo udržateľnosť tých materiálov a ekologický prístup. A tieto hodnoty sa ako keby prelínajú všetkými produktami, ale zároveň aj našimi všetkými aktivitami. Že pokiaľ už ideme do nejakého projektu, tak potrebujeme, aby bol v súlade s našimi hodnotami, aby sme fakt nerobili niečo, čo je úplne proti našej hlavnej myšlienke. A takýmto spôsobom sa to vlastne posúvalo a potrebovali sme sa posúvať aj my nejakým spôsobom k odbornejšej práci. A vtedy sme začali vyhľadávať rôznych remeselníkov z okolia, ktorí presne ovládali to remeslo v tej práce s tým materiálom, ale možno nemali také schopnosti sa odprezentovať, nevedeli si tie produkty nafotiť, nevedeli nájsť tie spôsoby komunikácie, ktoré my už sme ako keby mali podchytené. Tak sme sa rozhodli začať vlastne otvárať spolupráce s takýmito remeselníkmi, ktorí mali vlastne otvorený prístup buď k nám do dielne, alebo sme mali také spoločné workshopy, kde sme buď pracovali na nových projektoch, alebo sme sa učili presne takéto veci, ako je tento spoj. A snažili sme sa vlastne posunúť aj tú našu produkciu do niečoho lepšieho. A tu už mám taký môj obľúbený citát od Tomáša Baťu, že ak chcete vybudovať veľký podnik, najskôr musíte vybudovať seba. A toto je jedna veľká pravda, ktorá platí v akomkoľvek odvetví, či chcete učiť, alebo chcete podnikať a chcete robiť čokoľvek, či už v ITčku, alebo je to fyzická práca. Pokiaľ necítite ako keby to odhodlanie toho, že chcete byť stále lepší, tak raz sa dostanete do takého štádia, že buď vás tá práca prestane baviť, lebo sa prestanete posúvať, alebo zistíte, že vlastne tá práca nie je ničím zaujímavá. Čiže toto je presne to, kde sme sa my asi dostali po 2,5, 3 rokoch, že sme si uvedomili, že my naozaj potrebujeme ešte rásť aj čo sa týka tých vedomostí. A vlastne vtedy sme sa začali angažovať v rôznych ďalších kurzoch. Ja som sa začala viac špecializovať na tie návrhy, lebo to bola skutočne tá domena, že ja keď to poviem tak akože po lopate, tak ja ako žena vo výrobe som veľakrát videla, že nedokážem niečo dokončiť do takej kvality, ako chalani u nás v dielni. Hej? Že veľakrát je vidno, že tá mužská práca predsa len v tejto oblasti je taká precíznejšia, že určite ja som nebola schopná zdvihnúť 200-kilový hranol, hej, že to je proste ako fyziologicky nemožné. Aj keď vždy budem zastupovať, že žena môže robiť čokoľvek, tak napríklad to je len moja osobná vlastnosť, že viem, že niektoré veci neviem dokončiť tak kvalitne ako chalani a preto som začala viac rozvíjať radšej skôr tú kreatívnu časť, lebo to mi išlo najlepšie. Čiže aj teraz je to rozdelené tak, že ja sa venujem tej kreatíve, komunikácii so zákazníkmi, venujem sa tým grafickým návrhom
A vo výrobe je to rozdelené vlastne podľa rôznych oblastí, či je to veľkoplošný nábytok, to znamená nejaké kuchynské linky, stávané skrine, alebo sú to solitérne úplne dizajnové kusy, ktoré riešia dizajneri a hrajú sa treba, dajme tomu, s jedným stolíkom aj mesiac a pol, aby ho vyšperkovali na 100%. Takže toto sú presne také ako keby produkty, ktoré začínali úplne v tých začiatkoch, že sme sa hľadali a veľakrát sme priznávali tie ako keby chyby toho materiálu, ale neskôr sa to začalo posúvať vlastne do vyššej kvality, bolo nás dielni viac a dokázali sme ako keby sa venovať aj iným aktivitám. A toto je presne fotka z jedného workshopu, ktorý sme robili vlastne na stanici Zariečie v Žiline, čo je vlastne v Žiline kultúrne centrum, a kde sme sa snažili tiež priniesť ako keby tú kreatívu aj medzi širokú verejnosť. Robili sme workshop pre deti, ale neskôr sme robili workshop aj pre dospelých, kde si mohli cez víkend vlastne vyrobiť svoj vlastný produkt. Takže toto bolo takéto rozhodnutie, že poďme podporiť tú recykláciu nielen v tej našej zákazníckej základni, ale aj celkovo medzi ľuďmi, že vieme, že tá recyklácia sa dá robiť, ale veľakrát ľudia nemajú priestor a nemajú náradie. Takže my sme si vymysleli taký koncept workshopov, kde si ľudia doniesli to náradie, teda tie svoje veci, ktoré si chceli prerobiť na stanicu Zariečie. A my sme doniesli všetko naše náradie, rôzne farby a veci, s ktorými si to mohli opracovať. A samozrejme sme tam my všetci s nimi boli celý víkend ako takí mentori alebo možno taká pomoc. A oni si vlastne recyklovali svoje vlastné veci. Okrem tých aktivít zameraných vlastne na to šírenie toho povedomia tej recyklácie sme sa zúčastňovali aj rôznych prezentácií. Toto je napríklad prezentácia na festivale Pohoda, kde sme tiež boli pozvaní. A stretli sme sa tam zase s rôznymi inými podnikateľmi, ktorí sa snažia podnikať udržateľne a vlastne majú tam ten sociálny aspekt, čiže bolo veľmi fajn sa stretnúť s ľuďmi, ktorí riešia otázky ako my, že veľakrát si zákazníci myslia, že keď je nejaký produkt recyklovaný, tak musí byť lacnejší, lebo je vlastne z recyklátu. A toto je úplný mýtus, nakoľko pokiaľ by ste vyrábali nábytok úplne na novo, tak si len objednáte materiál a rovno robíte. V našom prípade je to tá aktivita, že my musíme ten materiál si nazháňať. Teraz už vďaka Bohu máme dosť za tie roky, lebo nám ho veľakrát odozdávajú ľudia aj dobrovoľne. Ale kým vám príde ten materiál do tej dielne, tak vy ho musíte opracovať, musíte ho upraviť a musíte ho pripraviť vlastne na tú výrobu. Kým bude v rozobratom stave a možno obrúsený, ohoblovaný a nachystaný na tú výrobu. Čiže tá výroba z tých recyklátov je výrazne zložitejšia, čo sa týka týchto procesov a to sa odráža aj na tej cene. Čiže tá cena nie je nejak výrazne vyššia, nepovedala by som, od klasickej stolárskej výroby, ale je určite v nejakom kontexte vyššia. Toto je jedna z takých prvých väčších realizácií, kde sa vlastne realizoval celý interiér kaviarne. My sme vlastne ten priestor dostali úplne čistý, nebolo tam absolútne nič a zariadzovalo sa to vlastne úplne celé na kompletku. A to bolo pre nás také zložitejšie, lebo zrazu sme potrebovali zohnať materiál, ktorého bude viac v jednom štýle. Tu ide napríklad o dubové dosky. A tie sa mi podarilo zohnať vlastne pri rozoberaní takej starej chaty niekde pri Terchovej, kde chceli to akože celé tí majitelia iba zhodiť a dávali na bazor, že odpredajú staré hranoly. A ja som vlastne tam sa dostala k tomuto materiálu, ktorý my sme si museli ohoblovať, muselo sa to narezať, ale dokázali sme vlastne aj takéto veľkoplošné materiály vyrobiť zo starých hranolov. Takže takisto tie madrace, to sme oslovili firmu, ktorá vlastne vyrába takéto peny a oni produkujú vlastne recyklát. Oni keď orezávajú rôzne peny, tak im z toho zostávajú také orezy a z tých orezov sa potom robí taká drvina a tá sa lisuje na recyklované madrace. Neviem, či ste sa s tým už stretli. Tá funkčnosť je
vlastne rovnaká ako pri klasickom madraci, ale je to, dá sa povedať, tá podrvená, ten zbytok podrvov tých ostatných madracov, z ktorých sme vlastne urobili tieto sedenia. A je tam samozrejme, niektoré tie doplnky boli kupované, ale gro toho interiéru je vlastne v tom recyklovanom dizajne a celkovo samozrejme stoličky sme museli kúpiť, lebo máme aj kaviarne, ktoré sme neskôr zariadzovali, kde sme repasovali aj stoličky. Každá stolička je iná, vyzerá to skutočne zaujímavo, ale v tomto prípade ten klient požadoval, aby ten interiér bol elegantný, takže tu sme potrebovali aj dodržať trošku ten koncept. Takže takto nejako sa to postupne začalo dostávať k takej zaujímavejšej ako keby stolárskej výrobe a hlavne už viac také remeselnej. A vtedy sme vlastne pochopili, že ono je to o tom neustálom možno hľadaní tých materiálov a odkladaní. U nás doma to tak hovoria, že ja som taký vetešník. Že neustále proste ja idem okolo koša, ja tam vidím vyhodené drevené stoličky, tak ja proste ich naložím do toho kufra, lebo si hovorím, že príde tá zákazka, kedy sa proste zidú. A napríklad toto bola jedna z tých zákaziek. Tu takisto sme pracovali so starými trámami, ale to boli vlastne priamo od majiteľa, ktorý rekonštruoval túto stavbu a on vlastne chcel použiť tie trámy, ktoré boli v tom interiéri. Samozrejme, že oni mali iný rozmer, každý bol iný a boli takéto dopraskané. A tu sme sa rozhodli, že úplne priznáme ten ich vek a to, že je to recyklované, takže ja som ešte po vyhoblovaní sa to ručne ako keby upravovalo dlátkom a ja som následne potom ešte napúšťala takým voskovým olejom s pigmentom čiernym každú tú jednu prasklinu, aby bola vlastne zvýraznená, aby bola niečím taká ako keby zaujímavá, že ju priznáme, že ide o staré trámy. Čiže toto je taký jedalenský stôl, taký celkom veľký. No a postupne sa vlastne tá naša práca začala kopiť a k nám sa začali dostávať presne takéto komplexné zariadenia interiérov. No a to bolo vlastne asi v čase, keď už sme všetci končili vysokú školu a začali sme sa dostávať do toho štádia, že každý dostal nejakú pracovnú ponuku a nám sa postupne ten tím v Žiline pomaličky, ale isto začal rozpadať. A to je presne podľa mňa ten taký moment, že sme si sami uvedomili, že potrebujeme si sadnúť a porozprávať sa o tom, ako to ideme robiť. A ja som vtedy aj oslovila toho môjho známeho z toho startup víkendu, s ktorým som akože chcela tak trošku zdieľať tieto moje trápenia, lebo ja si myslím, že 90% podnikateľov vám povie, že najväčší problém v podnikaní sú ľudia. A sú ľudia interne zamestnanci alebo vaši kolegovia, s ktorými vlastne podnikáte. A toto je určite aj náš pain, nakoľko my sme, to môže byť asi tak 4 až 5 rokov do tohto štádia, kedy sme sa naozaj učili robiť to, čo najlepšie, rozhadzovali sme si tie procesy, každý mal zodpovednosť za niečo iné a zrazu prišiel ten koniec vysokej školy a my sme sa potrebovali každý rozhodnúť, čo ideme robiť. A samozrejme, že chalani niektorí tiež mali aj iné sny, ako len recyklovať odpad a vlastne jeden z takých tých kolegov, ktorý mi tak najviac pomáhal zo začiatku, tak vycestoval do Kanady a už sa nevrátil. Žije tam dodnes a toto bol pre mňa taký strašne taký náročný krok alebo náročný rok po tom jeho odchode, nakoľko to zostalo úplne celé na mne. A ono opäť je jeden taký môj obľúbený citát, že stále je to mágia, aj keď viete, ako sa to robí. Ono je to presne také, že vám všetci môžu povedať všetky manažerské tabulky a poučky, ktoré už ovládam dneska aj ja, ale v tej praxi budete vždy sami a budete vy sa musieť rozhodnúť, že či si založíte SROčku alebo živnosť, či zamestnáte niekoho na full time alebo na polovičný úväzok, či to dáte alebo nie. Môžete si to dať do všetkých tabuliek sveta, ale aj tak je tam vždy to riziko, lebo neviete, ako to dopadne. Môže sa zmeniť ekonomická situácia, môže sa znížiť počet objednávok, s ktorými ste kalkulovali a proste vždy sa to nejakým spôsobom inak vystrnadí, alebo je ten záver trošku iný, ako ste s ním počítali.
Ale presne o tom to je podnikanie. Že to podnikanie je proste nestabilné a je to o tom, ako vy viete reagovať na tú zmenu a ako sa jej viete hlavne prispôsobiť. Čiže ja som potom začala hľadať presne tie ako keby rôzne cestičky, že ako jej zabezpečiť napríklad prácu pre chalanov v dielni na full time, nakoľko dovtedy sme to robili síce 6, ale každý part-timeovo, že každý mal polovičný úväzok. A čiže ja som začala hľadať rôzne koncepty, že poďme začať vyrábať katalógové produkty, lebo dovtedy sme robili len custom výrobu. A hľadali sme ako keby tie možnosti, ako si zabezpečiť tú prácu na každý deň. Čiže sme otestovali rôzne také koncepty, ako sa udržať na trhu, ako si zabezpečiť ten stály príjem. A k tomu prichádzali také akože rôzne objednávky, hlavne z gastrosegmentu, ktorý som pochopila, že je pre nás primárny, nakoľko veľa prevádziek potrebuje zariadzovať interiéry, ktoré budú zaujímavé, a to sme my vedeli robiť, a zároveň potrebovali veľmi silnú kreatívu, čo sa týka či už napríklad takýchto menulístkov alebo rôznych takých akože doplnkov, ktoré budú niečím iné a zaujímavé a pritiahnu možno aj im tú klientelu. Čiže ja som vtedy začala trošku viac oslovovať tento gastrosegment, hlavne na Slovensku, a tam sa to celkom pekne rozbehlo. A opäť zase jeden taký citát, že nech je stratégia akokoľvek krásna, občas sa oplatí pozrieť na výsledky. A toto bola pre mňa taká facka trošku, že ja keď som vlastne založila SROčku a sme sa všetci pozamestnávali, ja som chcela byť presne ten taký ukážkový typ podnikateľa na Slovensku. A ono, povedzme si úprimne, na Slovensku to podnikateľské prostredie nie je úplne vytvorené tak, aby bolo propodnikateľské. Je skôr postavené tak, že musíte poznať všetky tie pravidlá a zákony, aby ste sa neokafrali, lebo dochádza veľmi, akože sa jednoducho vie stať, že pokiaľ si spravujete účtovníctvo sami, tak tam urobíte nejakú chybu a vznikne z toho dosť veľký problém. A toto bola presne moja téma, že ja som síce mala pocit, že však máme peniaze na účte, všetko je v pohode a vyplácala som veci, lenže nám sa tým objemom zákazok vlastne prekročil ten ročný obrad. Stali sme sa plácami DPH, spadli sme do vyšších daňových skupín a už to išlo potom ďalej a ďalej, že na konci roka sme museli platiť väčšiu daň a tam som sa dostala vtedy do takej podnikateľskej situácie. To bolo vlastne 5. rok asi podnikania, kedy vlastne pri tom na začiatku nového roka, keď sa zaplatili dane, tak som sa dostala do situácie, že nám neostalo na účte nič a ešte chýbalo, lebo trebalo proste zaplatiť chalanom aj januárove výplaty a tak ďalej. A vtedy som si vlastne uvedomila, že asi tam niečo nie je úplne dobre nastavené, keď nám to takto nevyšlo. Takže vtedy som sa vlastne rozhodla začať komunikovať s takými ako keby odborníkmi. Najali sme si našu súkromnú účtovníčku, ktorá sa nám o tieto veci starala, a vtedy som si uvedomila, že nemôžem ako podnikateľ všetko robiť ja, lebo všetok ten ako keby čas na tú moju kreatívu mi zožrali upratovanie faktúr a príprava vlastne nejakého účtovníctva a veci, ktorým sa nerozumiem, ani ma nebavia a ani ich nechcem robiť. A to je ten taký moment, kedy si musíte ako keby uvedomiť náklady svojich obetovaných príležitostí. Neviem, že či poznáte tento pojem, je to úplne akože je to teoretická záležitosť, ale je to presne to, že čo stratím tým, že teraz sa budem venovať trebárs bločkom a účtovníctvu, a že o čo všetko som prišla za ten čas, že čomu som sa mohla venovať. Hej? A že dajme tomu, že ak mi za týždeň 10 hodín zoberie účtovníctvo a takéto ako keby administratívne záležitosti, tak za ten čas za tých 10 hodín som mohla možno navrhnúť 2-3 interiéry, ktoré by firme priniesli 10 až 15 tisíc. A namiesto toho som tých 10 hodín venovala aktivite, ktorá ma nebaví, demotivuje a vlastne ešte ju aj urobím zle. Takže toto je presne ten moment, kedy musíte sa vedieť zamyslieť nad tým, že síce budete musieť niekomu zaplatiť peniaze, ale v konečnom dôsledku tie peniaze, ktoré zaplatíte za tú službu, tak budú hodnotné, pretože vy môžete ten svoj čas využiť na niečo iné. A tak vznikli vlastne aj tieto nové zákazky. Keď vidíte aj túto fotku, tak
No, je to vlastne, je od nás robený úplne kompletne celý tento interiér, ale úplne taká domena je, že robili sme 300 metrov štvorcových vlastne parketovej podlahy, ktorú som ja ručne morila, aby každá tá ako keby parketa bola trošku iný oteň, aby vyzerala tá podlaha ako stará. A k tomu sa vlastne robili presne takéto komodky. A mne sa veľmi mi chýbal do tohto priestoru ešte nejaký prvok, že bola tam tá holá betónová stena a mne to prišlo také, že tam by sa úplne niečo hodilo. A vtedy som si povedala, že veď mám teraz celkom čas, tak idem skúsiť urobiť obraz. A to prišiel taký ako keby zlom, aj možno v mojej práci, že začala som robiť veci nie len tie, ktoré zákazníci objednávajú, ale začala som vyrábať aj veci tak pre svoju radosť, keď to tak poviem. Lebo v našej firme sa nikdy nevyrábalo na sklad. Ja som nikdy nechcela mať ako keby, keď to tak poviem v úvodzovkách, že peniaze v sklade, lebo vy vždy, keď vyrobíte nejaké produkty a dáte ich iba do skladu, tak sú to vlastne stojaté peniaze. A toto som ja nikdy nechcela, takže u nás sa vždy vyrábalo tak, že keď si zákazník niečo objedná, tak sa to vlastne on zaplatí zálohovú faktúru a my nejdeme do takého rizika, už vyrábame vlastne čo niekto chce. Ale v tomto prípade ja som urobila do tohto celého interiéru, je to taký väčší penthouse, obrazy, ktoré zákazník vlastne vopred ešte nevidel, ja som mu o nich nepovedala, ale priniesla som mu ich na ukážku vlastne do toho interiéru a napasovala som ich vždycky na miesta, kde mi to chýbalo vizuálne. A on ich všetky kúpil. Takže to bolo taký zaujímavý moment aj možno v mojej tvorbe, že som si uvedomila, že toto je vec, ktorá ma tiež baví a nikdy som sa k nej nedostala, lebo som si povedala, že bože, budem kupovať tabulu, preglejky, to nikto nebude chcieť a tak ďalej. A nakoniec to celkom pekne dotvorilo celý náš interiér a vlastne potom som postupne sa začala venovať aj tomuto. Ale samozrejme, že stále tu boli presne takéto zákazky z toho gastra, ktoré nás udržiavali. Boli tu takéto maličké produkty, ktoré boli dostupné aj pre ľudí možno, ktorí nemajú taký budget. To znamená, že ako keby zachovala sa tá línia tej výroby od tých viacerých kusov pre to gastro, čo boli tie rôzne doplnky, potom tie kompletné interiéry a potom takéto solitérne kusy, že keď nám ostali nejaké menšie orezy vo výrobe alebo sme mali nejaké menšie kusy materiálov, tak sme vždy z nich niečo vymysleli, nafotili sme to a dali sme to na Facebook, na Instagram a ľudia sa nám na to ozývali. Alebo niekto sa ozval, že či náhodou by sme nevedeli im vyrobiť nejaké nočné stolíky, tak my sme sa poobzerali a urobili sa takýto nejaký úplne minimalistický dizajn produktu a vlastne udržiavalo sa tým aj možno nejaká tá naša kreatíva vo výrobe, že hľadať stále možnosti a hľadať tie cestičky, že ako vyrobiť niečo veľmi jednoduché, ale funkčné. A tie otázky, ktoré tu prichádzajú stále aj po rokoch, že prečo som sa rozhodla podnikať. Túto fotku, ktorú vidíte na pozadí, tak to je náš prvý ateliér, ktorý sme si vlastne otvorili nad dielňou, kde máme možnosť sa stretávať aj s klientami, ale hlavne dáva nám to tú možnosť byť spolu pri jednom veľkom stole a rozkresliť si projekty, rozprávať sa o veciach, lebo to je to najdôležitejšie. A ja keď sa vrátim spätne, ako som hovorila, keď som končila tú vysokú školu, tým, že som vyštudovala vlastne fakultu riadenia informatiky, tak ja už som aj vtedy popri vlastne firme a popri škole ešte robila pre dve také ako keby spoločnosti, že som freelancovala ohľadom online marketingu a ja som aj tam dostala pracovné ponuky a ten tím tam bol naozaj veľmi super a mala som také ťažké srdce od nich odchádzať, ale vtedy som si potrebovala odpovedať presne na túto otázku, že prečo vlastne by som mala zostať podnikať a nezamestnať sa. A vtedy som si povedala, že zamestnať sa môžem úplne kedykoľvek, ale ak pustím teraz to rozbehnuté podnikanie, tak už zrejme ten vlak nebudem schopná zastaviť a už nebudem vedieť do neho naspäť nastúpiť. Tak ja som si povedala, že ak sa mám popaliť s tým podnikaním, tak poďme radšej čím skôr.
a napriek tomu to funguje dodnes. A aj keď tam boli ako keby tie také obdobia ťažšie, kde ma to naučilo, ja to vždy hovorím, že aj keď treba zaplatiť niečo, že urobíte chybu niekde v účtovníctve, alebo stalo sa nám aj, že sme odozdávali veľké projekty, nepodpísal sa tam dodací list a zákazník potom povedal, že sme mu nič nedodali, takže nám zákazku nezaplatil. Tak aj takéto situácie sa stanú, ale ja si to vždycky tak hovorím, že to je také školenie, že ja som si vlastne zaplatila školenie a už to nikdy v živote neurobím. Ale bolo by super, keby ste sa vy všetci poučili z takýchto mojich hlúpych chýb a neplatili si zbytočne takéto životné školenia, ktoré vás nejako výrazne neposunú. A vlastne my sme v tej výrobe samozrejme pokračovali, kombinujeme aktuálne už okrem dreva aj kov a hľadáme už aj nové materiály, ale pre mňa je ten kov teraz aktuálne taký najzaujímavejší, lebo pri kove je fakt super, že keď aj niečo, pri dreve je to tak, že keď raz niečo rozrežete, tak už je to rozrezané. Môžete to zlepiť, ale vždy to bude vidieť. Kov je taký, že keď ho rozrežete a je to zle, tak sa to zavarí a rozreže sa to znova. Hej? Že je to náročné, ale je to možné. Čiže preto ma tento materiál výrazne fascinuje, lebo on je taký nekonečný a je veľmi pevný, čiže on dáva ako keby tým produktom vyššiu funkcionalitu a určite aj takú dominanciu a takú vážnosť. Takže postupne sa robili takéto rôzne zákazky, či už to boli také custom, že máme veľa kamarátov, ktorí pracujú v gastre a vyrábali sme im ako keby takéto rôzne funkčné veci, ako napríklad tento predajný pult, ktorý je skladateľný, že viete ho poskladať úplne do auta, lebo on potreboval chodiť na nejaké predajné akcie a chcel mať niečo pekné, že nechcel mať také tie klasické rozkladacie stoliky. Ale robili sa aj rôzne ako keby kompletné interiéry, aj z kovu, aj z rôznych repasovaných ako keby kusov. A tu sa presne dostávam do takej tej otázky, že čo boli tie ako keby najväčšie problémy, s ktorými som sa v podnikaní stretala, tak to boli určite tí ľudia a zároveň to možno zbieranie tých informácií ešte predtým, než sa dostanem do tej situácie. A možno si teraz iba tak nahrám na smeč, ale ja si myslím, že každá presne z takýchto typov prezentácií, kde vám niekto povie, že na čom sa popalil, vie úplne najlepšie pomôcť, lebo vám to dá ten taký výstražný prst, že no ale tuto si treba dať pozor, lebo... Takže ak máte kľudne nejaké otázky, lebo ja neviem, či to úplne vidím, ale dúfam, že áno, že dúfam, že si tu nerozprávam hodinu a vy sa tu všetci hlasíte, ale kľudne, ak máte nejaké otázky, ktoré by vás zaujímali, nemusí sa to vôbec týkať Pure Junku, ale možno, že vašich nejakých nápadov, ktorým sa venujete a chceli by ste si ich možno nejakým spôsobom zvalidovať alebo sa poradiť, tak kľudne sa pýtajte, lebo to je ten najlepší ako keby priestor. Ja ešte iba poviem, že ako je to... Môžete kľudne, ak sú otázky, lebo mne to tu len... Mne to tu len vždycky preblikne. Zatiaľ sledujem chat, tak zatiaľ nie sú otázky. Keby niečo, ja vám budem potom vás informovať. Dobre, super. Ja by som len k tomu, že aké sú tie naše aktuálne podnikateľské vízie a ambície. Ja keď som si nejako pripravovala tú prezentáciu na dnes, tak si hovorím, že nie som úplne typ podnikateľa, Dalibor Cicman ani Dubec a podobne, ktorí sa vždy budú vás pýtať na to, že koľko je, aj keď Míňo Dubec je môj kamarát, hej, teraz to neberte negatívne, ale skôr to, že ja by som povedala, že sú dve také kategórie hlavné podnikateľov, ktorí jedna tá skupina podnikateľov sú presne ako oni. Že oni sa vás budú pýtať, kde chcete byť za 5 rokov, ako idete rásť, ako idete zmeniť ten svoj biznis model, aby bol väčší, ako idete zarábať viac, ako idete zdvojnásobiť možno obrat v najbližšom roku. A to je ten prvý typ podnikateľov, to znamená, to sú tí rastoví, ktorí ako keby nie sú podľa mňa úplne spätí s tým svojim biznisom a sú ochotní ho predať.
A potom je ten typ podnikateľov, ako som ja, ktorým to podnikanie dáva slobodu. A tá sloboda má vždycky takúto svoju daň, že ja nepotrebujem, aby ten projekt každoročne zdvojnásobil obrat, aby zdvojnásobil zisk. Ja potrebujem, aby udržateľne fungoval a aby som bola schopná s tým podnikaním plniť tie hlavné hodnoty toho podnikania a zároveň, aby som mohla robiť to, čo ma baví. Čiže to je ako keby taká tá moja podnikateľská vízia, ambícia a možno aj trošku to spomalenie, nakoľko ja si myslím, že veľa z nás teraz vidíme to, že máme okolo seba strašne veľa informácií, máme všade všetky články, všetci vám radia, ako máte podnikať, ako máte žiť, ako máte sa zdravo stravovať, ako máte cvičiť, ako máte všetko možné. Ale ja mám pocit, že veľa z nás niekedy sa zabúda tak akože úplne len zastaviť a nerozmýšľať nad ničím, iba sa napríklad rozprávať s kamošmi niekde na lúke alebo ísť opiecť a tak, že toto sú pre mňa ako keby také možno životné hodnoty, ktoré si veľmi vážim a musia v mojom živote zostať a nikdy to podnikanie ako keby neprejde cez ne, ale skôr sa snažím tieto hodnoty preniesť do toho podnikania. Čiže aj u nás napríklad vo firme sa stretávame, máme takéto, ako keby poviem, debatky, že si navaríme jedlo a rozprávame sa o tom, čo ideme robiť inak a lepšie a podobne. Čiže tu treba rozoznávať, že kto je aký typ podnikateľa a zároveň ja iba tuto poviem, že nie každý z nás musí byť podnikateľ, hej. Pre niekoho to proste nie je a ja mám aj u seba proste zamestnaných ľudí, ktorí povedia na rovinu, že to je také super, že ty všetko vymyslieť, že mne by sa to hrozne nechcelo. Že ja chcem proste prísť do roboty a vedieť, čo mám robiť, hej. A toto všetko je podľa mňa proste správne, hej, že nikdy by sme sa nemali tlačiť do niečoho, čo nám není komfortné. Len ono postupom času iba treba hľadať to, čo vás baví, aby ste sa mohli nejakým spôsobom posunúť. No a toto už len tak na záver, že najlepší spôsob, ako predpovedať budúcnosť, je si ju vytvoriť. A to je presne to, že to rozhodnutie, ktoré som ja robila vtedy, keď som odchádzala z vysokej školy, mi zmenilo úplne celý život. A ešte viac mi zmenilo to rozhodnutie, že či idem na Startup Weekend, kde som vtedy zvažovala, že fúha, že Startup Weekend, že lístok tam stojí 10 eur, že strašne veľa. A ja som tam vtedy chcela ísť ešte s jedným mojim spolužiakom a on hovorí, čo si? My sme akože chodili v Žiline do školy a on bol z Prievidze a on hovorí, no tak to radšej idem domov, že to má akurát na cestu, že on už nemá peniaze na to, aby si kupovala lístok domov a ešte išiel aj na Startup Weekend a ja mu vtedy hovorím, že je mi hrozne trapné ísť tam samej, že proste poď, ja ti to zaplatím. A vtedy som si tak hovorila, že preboha, 20 eur, že strašne veľa peňazí. A teraz, keď sa tak akože nad tým zamyslím spätne, že mne ten Startup Weekend úplne diametrálne zmenil život, že odvtedy som začala robiť úplne iné veci, stretla som ľudí, ktorí ma posunuli a bolo to len o tom, že som urobila to rozhodnutie. Čiže veľakrát možno, keď budete v takýchto situáciách, že bude vás to niekam ťahať, ale potom zároveň vám ten komfort tak nejak povie, že veď sa mi nechce, alebo tuto cez víkend je toto, tak skúste si možno spomenúť na tento moment, že skúste tam ísť možno na pol dňa, že ak to má trvať deň, tak choďte tam iba na pol dňa. A pol dňa buďte s kamošmi, alebo urobte si program, ktorý ste chceli. Ale že ja si myslím, že všetky takéto tie príležitosti prichádzajú len tak bajočko. Oni nevyzerajú na prvú, že by mohli niečo znamenať. Ale keď si ich budete všímať, tak určite tam budete cítiť to, že mal by som tam ísť, alebo mala by som tam napísať, alebo mal by som to skúsiť a tak ďalej. Takže ja vám prajem len tú odvahu a možno tú chuť niečo vytvárať alebo skúšať nové veci a možno zamestnať sa vo firmách, ktoré sú pre vás úplne, že ich máte najradšej. Takže tie príležitosti podľa mňa sú všade okolo nás, len ich musíme trošku im pomôcť a vidieť. Takže to je z mojej strany asi zatiaľ všetko. Kľudne, ak máte nejaké otázky, tak ja budem veľmi rada a aby sa to trošku odrazilo aj z vašej strany.
Možno začnem ja, kým dáme priestor študentom, aby si spísali otázky, tak by som sa chcela spýtať, lebo vyzerá, že celkom máte zmaknutý ten work-life balance, že naozaj vravíte, že áno, jasné, že chcete sa aj posúvať, ale zároveň aj ten osobný čas a ten oddych je pre vás dôležitý, že či to tak bolo vždy a možno ak máte nejaké konkrétne tipy, že ako si to tak viete zmanéžovať, aby stále tam bol takýto balans životný. To je super otázka a presne nebolo to tak vždy. Akože ja to teraz tak na to kladiem dôraz, lebo som samozrejme aj osobne prešla nejakými takými štádiami, kedy som... Teraz sa tu asi počujeme aj s niekým. Áno, už dobre. som to vypla. Čiže nebolo to takto určite vždy. Ono hlavne, keď som sa začala dostávať do takého toho štádia, že som o 10. večer ešte bola v dielni a vlastne rozmýšľala nad tým, čo ešte všetko treba a chystala som tam chalanom takto na stôl robotu, čo majú robiť ráno, lebo ja som potrebovala ísť trebárs ešte do školy. Lebo ja som si okrem toho, že som vyštudovala samozrejme inžiniera, tak ja som sa potom ešte po 2 rokoch vrátila, dorobila som si doktorát, čo neviem teraz vlastne úplne prečo som potrebovala si urobiť, ale robila som to vlastne presne na udržateľnosť a na mikropodnikanie na Slovensku, čiže bolo to skôr také ako keby prepojenie aj s mojim podnikaním. Ale toto ma presne ako keby dotiahlo do toho štádia, že naozaj ja som ráno bola v škole, trebárs mala som ešte nejakú výučbu, potom som prišla do dielne, dobiehala som zákazky, potom tam boli maily, do toho som musela navrhovať a akože bol to taký veľký kolobeh, že ja som si ani nevedela predstaviť, že by som z toho mohla vypadnúť. A vtedy vlastne prišiel COVID a druhá vlna covidu a prišli také ako keby aj útlmy. A ja som dostala možnosť odísť vlastne do Portugalska na 4 mesiace na výskumnú stáž. A ja som za tie roky nikdy od Pjordžanku neodišla, hej, že ja som tam fakt bola, že každý deň. A ja som si myslela, že ak by som odišla od firmy, tak ona proste skrachuje. A toto bola strašne milná predstava, lebo ono to vôbec tak nebolo, lebo ten podnik a ten biznis model bol rozbehnutý. A ja vďaka tomu, že som sa rozhodla ísť do toho Portugalska a riadiť tie aktivity len na diaľku, tak som pochopila, že to môže fungovať aj bezo mňa. A vtedy vlastne, keď som sa vrátila po tej výskumnej stáži, ja som ukončila vlastne doktorandské štúdium, tak som si povedala, že ja potrebujem začať už nejako žiť aj inak, lebo ja som naozaj dovtedy 8 rokov v kuse riešila iba firmu a pre mňa firma bola must have číslo 1 každý deň. A vtedy som si povedala, že si idem začať dávať normálne do to-do listu aktivity pre mňa a veci, ktoré som chcela v živote robiť. A tak vznikli napríklad také veci, že som sa prihlásila na tanečnú, čo mi hrozne nešlo. Ale bolo super sa hýbať. Potom ďalší mesiac som si dala keramiku, kurz keramiky dlhodobý. To mi napríklad zostalo doteraz, že už je to 1,5 alebo 2 roky a chodievam tam. Čiže to je napríklad vec, ktorá ma úplne chytila, výroba keramiky. A ja som bola pôvodne ešte aktívny športovec, ja som robila vytrvalostný beh a atletiku, takže som si povedala, že dosť mi chýba takáto aktivita v horách a nejaké to behanie a tak, len tým, že mám problémy s kolenami, tak som sa nechala nahovoriť, že idem skúsiť si kurz paraglidingu, aj napriek tomu, že sa bojím výšok. A ja som si ten kurz urobila a strašne ma to chytilo, lebo tým, že ja mám dosť často problém s liezaním z kopca kvôli kolenám, tak tu mám vlastne možnosť iba vyliezť na kopec a si ho vletím, čiže paragliding ma celkom chytil. Takže teraz sú to ako keby také nové aktivity v mojom živote, ktoré som tam ale v začiatkoch dosadila fakt tak veľmi umelo, že som si povedala, že treba útorky budem mať nepracovné a mala som tie kurzy keramiky a podobne. Ale vidím na sebe teraz už možno po roku až 2, že ma to posunulo, nakoľko sa oveľa lepšie sústredím. Že ten fokus, akože byť tak extrémne zameraný iba na tú prácu nie je vôbec zdravé a dobré. Čiže teraz to mám naozaj, by som povedala, nastavené tak zdravo, že mám aj ten čas na oddych, mám aj ten čas na nejakú aktivitu mimo práce a zároveň som efektívna aj v tom pracovnom prostredí. Čiže ten work-life balance, ja si myslím, že každý na to musí prísť najskôr, že keby mi niekto povedal pred 8 rokmi, že
vieš čo, začni viac behať, alebo choď robiť nejakú keramiku, tak sa pozriem, že no čo si, že tak ja tu mám na stole 10 zákaziek a ja si pôjdem tam točiť na kruhu nejakú keramiku, hej, že to vôbec asi by to vtedy cez mňa neprešlo, ale teraz vidím, že aký to má zmysel a tie pridané hodnoty. Ďakujem krásne. Ešte tu máme jednu otázku od žiakov. Či máte aj brigádnikov a ak áno, koľko zarábajú, ak to nie je tajomstvo? Sa Samozrejme, pýtajú. nie je to tajomstvo. Brigadníci sú. Je to skôr také, že na leto je ich oveľa viac, alebo v takých obdobiach, kedy majú prázdniny a podobne. A zarábajú 7 až 10 eur na hodinu podľa toho, čo robia. Že keď sú to napríklad chalani, čo vedia aj zvarať, tak je to kľudne 10 eur na hodinu. Keď sú to ľudia, ktorí idú fakt len, že výpomoc k drevu, brúsenie, natieranie a podobne, tak je to okolo 7 eur. Neviem, či Dobre, je to tak verím, veľa že alebo sme málo. zodpovedali. Tak otázka je Takže zodpovedaná. Ak ešte máte nejaké otázky, necháme minútku čas, nech ich buď napíšete do chatu, alebo kľudne sa môžete prihlásiť, zapnúť si mikrofón a spýtať sa pani Demianovičovej a potom by sme to už uzavreli s tým, že vám ešte zazdieľam rozpis, ako vlastne bude prebiehať následná súťaž SIR v dátumoch. Takže necháme ešte chvíľočku. ja dúfam hlavne, že som všetkých neúspala. Veľmi to bolo záživné, minimálne za mňa hovorím, takže myslím si, že nie. Keď tak ešte môžete povedať, kde vás môžu nájsť, sociálne siete a podobne, ak by sa s vami chceli skontaktovať. Najaktívnejší sme asi klasicky Facebook, Instagram, takže tam ako Pure Junk, takže tam nás určite nájdete. Na web stránke teraz pracujeme, budeme potrebovať ju trošku inovovať, takže Mhm. uvidíme, že ako sa to posunie, ale zatiaľ samozrejme stále aj web nám funguje purejunk.sk. Ešte tu máme vlastne jednu poznámku, že bolo to príjemné a poučné, že ďakujú. A ďalšia otázka, aká je priemerná cena jedného produktu, ak sa to vôbec takto dá Mhm. povedať? Otázka je, že akého, ale tak ja to poviem na taký nejaký všeobecný, že nejaký napríklad obývačkový stolík, čo som teraz riešila pre jednu známu, ktorá tiež bola taká, že veľmi sa jej páčia naše veci a že chcela by niečo od nás, ale že asi tá cena bude celkom petarda. A ja jej hovorím, že veď nech povie kľudne, že aký má rozpočet a že ja jej niečo vymyslím, že akú má predstavu a tak. Tak aby ste iba mali predstavu, že taký, ja som to dávala naceňovať aj klasickým stolarom, že dubový stolík, ktorý je vyrobený u stolára z nového dreva, stojí okolo 650 eur a u nás stal takisto. A takisto z dubového dreva. Čiže dajme tomu taký ten obývačkový stolík, tak okolo 600-700 eur je asi taký strop. Samozrejme, že robili sme napríklad takisto stôl do obývačky, bol to ale z riečného dubu, ktorý bol certifikovaný, že je to dub, ktorý bol zakonzervovaný v takých rašeliniskách a tam je cena okolo 1200 až 1300 eur, nakoľko tá fošňa, jedna dubová, je certifikovaná, čiže splatili sa tie certifikácie, aký to má vek, muselo sa to úplne iným spôsobom upravovať, čiže tam je tá cena trošku vyššia. Čiže ja vždy aj s klientami, keď niekto príde, že chce nejaký produkt alebo aj celý interiér, tak ja sa začínam pýtať, že čo to má byť a aký je váš rozpočet. Čiže môže sa stať, že má niekto od nás stolík, ktorý stal 80 eur úplne v kľude. Lebo je to presne nastavené tak, aby sa dalo to vyrobiť za tie peniaze, aby sme my dokázali ako keby z toho prežiť a zároveň, aby to uspokojilo tie požiadavky toho zákazníka. Čiže je to naozaj veľmi variabilné a veľakrát sa najradšej odrážam od toho, že akú má ten zákazník predstavu, že keby som niekomu, kto má predstavu 100 eur, povedala, že 800, tak asi sa nedohodneme. Takže vždy je to skôr takto custom nastavené. Dobre, ďakujem krásne. Ja ešte vidím, že píše jedna pani učiteľka.
už dosť dlho, ale neviem, že či to má zapnuté, alebo aj... Aha. Aha, dobre, už napísala, takže ďakujeme za prezentáciu. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Dúfam, že vám to niečo dalo a že to bolo záživné. Ja som myslela, že to poviem akože veľmi rýchlo a teraz keď sa pozriem na čas, tak ani nie. Takže dúfam, že to som vás dlho nezdržala. Nie, bolo to naozaj veľmi príjemné, aj tým, že to bol váš osobný príbeh, takže bolo z toho cítiť emóciu, že nebola to nejaká strohá prezentácia, takže veľmi pekne ďakujeme krásne. Teraz už záleží na vás, ak sa niekde ponáhľate, môžete sa odpojiť. Ja ešte budem vlastne v krátkosti žiakom hovoriť o súťaži, Mhm. ale samozrejme budeme mať aj záznam a ešte ostávame v kontakte, takže ďakujem krásne za dnešnú prezentáciu. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie a prajem ešte pekný deň. Pekný deň, dovidenia. Dovidenia. Vám, ak by sa dalo ešte chvíľočku zostať, tak ja vám zazdielam iba okno s dátumami. Samozrejme, všetko nájdete aj na našej webovej stránke Social Innovation Relay. Tu len v krátkosti, ak teda sa chcete zapojiť do súťaže Social Innovation Relay, tak už môžete začať pracovať na vašom podnikateľskom nápade. Tu sme mali krátku ukážku teda z toho, že ako môže vyzerať sociálne podnikanie. Máte čas do 13. marca, takže ešte 2 mesiace, je to dosť času. Všetky podmienky aj detaily nájdete na webovej stránke. Potom v podstate budú 2 týždne na vyhodnotenie top 20 tímov. Ak postupíte ďalej, tak do 17. apríla máte čas na rozvinutý podnikateľský biznis model Canvas. To máte naozaj takisto veľa modelov, akým štýlom pristupovať k tomuto biznis modelu, po prípade vám môžu poradiť aj pani učiteľky, pani učitelia. No a 12. mája sa odohrá národné finále s najlepšími 10 tímami v Bratislave. Takže to bol taký krátky prehľad. Ak budete mať akékoľvek otázky, tak kľudne ma ešte môžete kontaktovať buď telefonicky alebo mailom. A pre dnešný webinár by to bolo všetko z našej strany. Ak máte ešte nejaké otázky, kľudne sa môžete pýtať. Dobre. Tak ak nie, tak ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť všetkým, že ste sa zúčastnili a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Dovidenia.